IDshare Slovakia je IT a konzultačná firma pôsobiaca na slovenskom trhu od roku 1995. Tradičný dodávateľ informačných technológií a business process managementu ako základnej komodity, ktorú predávame na slovenskom trhu. V jeho čistej podobe ako business process management, zlepšovanie, optimalizácia procesov, ale aj automatizácia cez informačné technológie. My TEDx vnímame ako aktivitu, ktorá je orientovaná na nové inovatívne myšlienky, nové inovatívne nápady, nekonvenčné myslenie. Presne tak sa prejavuje aj z minulosti IDshare, ktorá vznikla v univerzitnom prostredí. A na rovnakom princípe funguje aj Software AG, ktorá má niekoľko veľmi inovatívnych produktov. Prvú databázu, relačnú, jeden z prvých 4 GL jazykov, B2B server na báze WebMethods, ale aj nové technológie, ktoré Software AG dokupuje pre Big Memory, pre mobilnú komunikáciu. Sme presvedčení o tom, že má zmysel ísť na TEDx, má zmysel to tam vidieť, má zmysel sa inšpirovať, má zmysel tam priniesť nové idei.